krojke nie je žiadne maďarské zaklinadlo, ale názov týchto chrumkavých štvorčekov, ktoré robí moja starka. Na Slovensku by som ich prirovnala k božím milostiam, ale surovinami sú úplne odlišné. Ako prvé spolu zmiešame múku, ktorá sa neváži na gramy, ale na litre, žltko, soľ a vlažné mlieko. Do cesta nejde žiaden cukor, ten sa pridáva až úplne na konci, keď sú hotové. Množstvo mlieka sa tu meria trochu od oka, ako každý klasický starkin recept. Ja som si ho našťastie odmerala, takže na budúce sa už nebudem musieť spoliehať len na intuíciu. Cesto miesime približne 8 minút, kým nemá hladký povrch. Najprv v miske a potom na dobre pomúčenej ploche, pretože je dosť lepivé. Zatiaľ sú všetky recepty so starkou taká menšia posilka na ruky, ale to je vlastne aj ich výhoda. Keď som od nej dostala zelenú, mohla som cesto rozvárkať. Snažíme sa ho vyvárkať čo najtenšie bez toho, aby sa trhalo, ideálne do tvaru obdĺžnika. Cesto potrieme rozpustenou masťou, my sme použili bravčovú, ale výborná je aj kačacia. Masť dávame len jemne, aby cesto nebolo príliš masné. Prekladáme ho podobne ako pagáče, najprv spodnú stranu, potom vrchnú a nakoniec bočné strany. Takto zložené cesto necháme 15 minút zakryté oddychovať a celý proces ešte dvakrát zopakujeme. Musím sa priznať, že je to prvýkrát, čo som tento recept robila so starkou, ale okrem miesenia je postup oveľa jednoduchší, než som čakala. Ak máte problém s kysnutým cestom, toto je super alternatíva ku klasickým pampuchom, teda šiškám, ktoré sú veľmi vzdialení príbuzní tomuto receptu. Asi tak vzdialení, že majú spoločné asi len to, že sú sladké, vyprážané a celé od cukru. Po treťom oddychnutí cesto opäť vyvaľkáme, pokojne môžete aj na hrubšie, ak chcete nadýchanejšie kúsky. Potom ho nakrájame na obložníky takýmto zúbkovaným kolieskom a do stredu každého spravíme šikmý rez, ktorý im dodá ich typický tvar. V hrnci si rozohrajeme olej a môžeme vyprážať. Toto cesto sa pečie rýchlo, takže ho treba sledovať. Keď majú peknú hnedú farbu, otočíme ich a po upečení ich necháme odkvapkať na papierovej utierke. Na záver ich poukladáme na tanier a posypeme poriadnou dávkou práškového cukru. Niekto ich je aj s lekvárom, ale ja ich mám najradšej len takto. Toto je presne ten typ receptu, ktorý patrí do kategórie, že nestihne ani poriadne vychladnúť na tanieri. Takže ich určite vyskúšajte a dajte mi v komentároch vedieť, ako vám chutili. Pa pa!